Ahojte, chcel by som vám predstaviť novinku od Miltecu, je to bunda SCU 14. Ide o softshellovú bundu s membránou a počívkou. Je to, táto konkrétne, ktorú vám teraz ukazujem, je Multitarn Black, to znamená, že je to kopia originálneho Multicamu Black, je to veľmi pekná a zriedkavá farba, vlastne tmavý maskač. Ja si ju hneď aj obliekam, aby som vám mohol popísať jednotlivé časti. Myslím si, že ešte viac ako tie jednotlivé časti je dôležité, na čo tá bunda môže poslúžiť. Je to bunda, ktorú môžete kľudne použiť aj v zime, pretože má tú vonkajšiu časť, ten polyester, teda ten softshell, ktorý je zložený z 96% polyester, 4% elastan, relatívne mohutný. Hej, ten vrchný materiál je taká mohutná, syntetická, ako by som to nazval, softshell látka, ktorá má 310 gram na meter štvorcový, to je relatívne mohutné, sama o sebe je už teplá, istým spôsobom vodeodolná, neprefúkne ju, tú neprefúkavosť ešte podporuje membrána, ktorá je hneď pod ňou. Tá membrána nemá nejaké špecifikácie priedušnosti, nečakajte niečo na typ Gore-Texu, skôr niečo také klasické, hej, tie predušnosti nebudú nejaké super, ale ako na nejaké bežné nosenie do lesa, na nejakú ľahkú turistiku určite poslúži, pretože pri takýchto činnostiach nepotrebujete tie najlepšie membrány, potrebujete niečo, čo vám zastaví vietor, hej, to znamená, že windblocker to práve spĺňa a potrebujete niečo, čo vás úplne nezadusí, aby to bolo aspoň trochu priedušné, hej? Čiže toto tá membrána spĺňa, nakoniec pri tej cenovej relácii je to úplne skvelé. Bunda je, alebo teda membrána je ešte prikrytá flísom, ktorý tu ale nevidíme. Je to pokryté vlastne takouto polstrovanou, možno nejakou syntetikou, neviem teraz presne zloženie, ale pod tým je ešte polyester, teda polyester vo forme flísu, to znamená tá teplá časť. Čiže tá bunda je, už zvrchu je nejaký materiál proste teplý, potom je tam windblocker, teda niečo odolné voči vetru, aj dažďu samozrejme. A je tam aj flísová počívka, ktorá je ešte prikrytá takouto polstrovanou syntetickou látkou. Hej? Čiže toľko vrstiev dokopy nám dáva SCU 14, ktorú pri použití s hodnými spodnými vrstvami môžete využiť aj na nosenie v zime. Ja sa skúsim zapnúť, dúfam, že si neprikryjem moc mikrofón. To, že je vhodná v zime, samozrejme pri nejakých ľahších vnútorných vrstvách môžete použiť aj nejakom chladnejšom prechodnom období, hej, že nemusí to byť vyloženie zima. Je to podmienené aj vlastne strihom bundy, keď si to trošku rozopnete, máte niečo ľahšie, rozopnete si napríklad tieto vetracie otvory, ktoré sú na jednej aj druhej strane. Myslím si, že bude fajn. Bunda samozrejme obsahuje aj kapucňu. Tá kapucňa je samozrejme v nejakom veternom, sichravom počasí potrebná. Nakoniec bunda je aj do nejakého ľahkého dažďa, ako som už zo začiatku naznačoval. Nejdem si to úplne dávať na hlavu, aby mi to tu nešušťalo pri mikrofóne. Ďalej by som šiel na vrecka, ktorých je naozaj dosť. Na hrudníku sú hneď dve. Toto jedno vrecko je takto zo šikma. Naozaj veľmi dobrý ergonomický prístup. Toto ďalšie vrecko z ďalšej, vlastne už je vertikálne. Hej. Ďalšie vrecka, klasika, tie to ocení každý. Vnútri, mimochodom, tie vrecka sú všetky také jemné, čiže nepoškriabe sa vám tam mobil, okuliare alebo niečo, čo si tam uskladnite. Ďalšie vrecka po stranách, vlastne iba jedno na ľavej ruke. Velcro panely nesmú chýbať, samozrejme taktická bunda. Je to zdvojené lakte, sťahovanie v spodnej časti, to napríklad ja vždycky uvítam, no a sťahovanie vlastne takýmito patentami na suchý zip si môžete stiahnuť aj rukávy. Bunda má z zadnej strany nemá vrecko, iba spomínanú kapucňu. Marek, aby som ťa ešte prerušil, že aj v vnútornej časti sa nachádza vrecko na ľavej strane.
ktoré sa tiež dá oceniť na doklady, také bezpečnejšie. No, to som zabudol, ďakujem Martin. Okay. Toto tu je vlastne ďalšie vrecko, ktoré je takto vyslané takým jedným flísom. No a môžete ho použiť, ako Martin hovorí, na doklady alebo čokoľvek iné. Čiže tie taktické bundy naozaj vždy sú vyzbrojené mnohými vreckami, mnohými takými, by som povedal, vychytávkami, ktoré určite pri používaní ocení každý. Možno niektoré menej, niektoré viacej. Tu by som ešte dodal k samotnej bunde. Vlastne tá kapuca je naozaj plnohodnotná. Ja to skúsim tak, aby to nejako nešišťalo. Keď to zapnem, nebudem chvíľku rozprávať. Ja to vyzerá nejako takto. Samozrejme nezabudol výrobca aj na túto časť, ktorá zakrýva koniec zipsu, takže nebudem vám to odierať bradu alebo nejakým spôsobom nos alebo kde to budete mať zapnuté. Čiže toľko k bunde, ktorú môžete využiť v nejakom sichramom, veternom počasí, chladnom samozrejme, prirodzene, ale aj v zime, v takomto krátkom strihu. A ešte by som to ukončil veľkosťou. Tie veľkosti sú pre nás, ako pre internetový obchod, veľmi podstatné. A ja mám momentálne na sebe M-ko, ktoré mi sedí, mám v ňom dobrý pocit. A myslím si, že keď som to skúšal aj na kolegoch, ktorí nosia trebárs L-ko, sedelo L-ko, na XL-kovom sedelo XL-ko. Čiže musím povedať, že ten strih alebo tá veľkosť je urobená veľmi dobre. Odporúčame objednávať veľkosti, ktoré zvyknete bežne nosiť. A čo sa týka strihu, je kratší, ako som už na začiatku naznačil. Hej, ten strih je niekde do pása, pri mojej nižšej postave stále je to relatívne vysoko. Prikrýva mi to čosi pod opasok, hej, 173 cm a 76 kg, typická M-ková postava, M-ko aj na sebe mám, vidíte, ako vyzerá. Čiže možno, že nie je celkom vhodný strih pre vysokých a štíhlych, hej. Ale väčšinu postav, myslím si, že Miltek týmito veľkosťami S až XXL obsiahol. Čiže toľko k SCUčke 14, SCU 14 od Milteku. Ďakujem.